V prvom rade musím vysloviť spokojnosť s našim prístupom v tom zápase a som veľmi rád, že veľkou mierou do toho prispeli aj mladé hráčky, že boli pevnou toho súčasťou a pevne dúfam a povedal som to aj dievčatám po zápase, že tento výkon bude nastaviť určitý level, pod ktorý už v tejto sezóne nepôjdeme. Rozhodne veľmi dobrý začiatok tohto stretnutia, s tým sa asi zhodneme a keď by sme to tak mali zobrať, že ako na nový rok, tak po celý rok, tak takto by asi bolo treba vždy začínať tie zápasy, aby potom tých problémov na konci bolo aspoň tak málo, ako to bolo v tomto stretnutí. Tak je to fráza, že keď je dobrý, všetko je dobré, ale určite sme schopní podávať takéto výkony a keď ich budeme podávať v tomto duchu, kde bude veľa agresivity, kde bude málo prehraných súbojov 1 na 1, kde budeme hrať taký naozaj poctivý naozaj taký, by som povedal, miestami až otrocký basketbal, ktorý bude založený na tvrdej a poctivej práci. Takže hovorím, veľmi som rád, že tomu prispeli mladé hráčky a až možno na tú poslednú minútu a pol sa na to dalo naozaj dobre pozerať na to, že to bol prvý zápas v novom roku.